Cez lidičky hráme s mojím kamarádom Jakubom. A kde zás je? To nikto ne... už tu je Jakub. Vlastne takto. Ale čiže prečo si idem? Preto koľko chcem, tak toľko chcem motoriek. Abo Jakub, bo vieš, čo sme chceli? Ale to zozadu. Áno, to som chcel, to bude na pár 2 som hovoril, na pár 4. Počkaj, prichystám všetko. Ja už natáčam svoje, tak ja tam idem. Takže, čaute ľudia, ideme točiť Chicken Landy, konečne. A dneska bude Secret Landy, parkour. Poď, nasadaj. Ideme, ukážeme jeden secret. Aj, dočkaj. Tuto stojíme a sem ideme. To bol na ten pár, ten holub a je to parkour. Dobre. Počkajte minútku. Máme holuba, to nezhadzujme radšej. Ale fakt tu máme holuba, pozrite ľudia. A poď do tej magickej truhly. Truhly chod, do truhly. Pojdem, videl som to. Ja som v truhle. Dobre. Som v truhle, idem tu všetky mince pozbierať. Čo keby sme to odskúšali tam hodiť nejako motorky? Pôjdete sem hore, tak tu vyberte, tu je aj minc. Čo keby sme odskúšali sem s motorkami? A potom sa... Môžeme vyskúšať, takže respawn. Ja som si tu lahol. Dobre. Respat. EKG. Ani už vajce tu nemôžem vysrať. Idem pre motorku. Ja mám vzadu motorku. Ide si pre svoju? Nie. A poďme, ale ich tam dostaneme. Neviem. Dočkať, ja už mám nápad. Vieš, ako to stále skáče tie motorky, keď na ne nasadneš? To nie. Hej, poď za mnou, ukážem ti secret. Počkaj, ja to idem otestovať. Ja, už to nejde. Počkaj. Dojesem ti kam niekoho. Stretneme tu som. Nasadaj. Idem nasadnúť, počkaj. Dočkať, ale ty si tu není? Idem už za tebou. Kde si? Teba naháňa mačka? Ja neviem, týka naháňa mačka. Ty teraz si na mojej motorke, že? Som. A teraz kam mám ísť? Neviem. Nebo troch zvládneme. Troch sú aj podvodné motorky. Robil si mi záťaž. Ako to chceš vysvetliť? Neviem, asi toto bude koniec Chicken Landy. Neviem. Nie, budeme ešte natáčať. Part 5 a to bude koniec. Kde si? Tuto. Poďme ešte fotbal. Skoro som mu išiel do diery. Tak ja som ale blbý. Sliepka Fuj, ja vidím na kakáč. Čo? Dopad bráme. Ani už vajce tu nemôžem vysrať. Ja to vyserem do vody. Kde si stretneme? Vám sa mobil asi najviac z Chicken Landy sa vám mobil diel s motorkami a Smokebound bol najlepší, podľa mňa. Tak ideme hrať futbal. Neviem, ja by som... Ja už hrám futbal.
ešte ti dovnútra prekvapím. Kde si? Pri motorkách. Pri motorky. Druhá rada. Že? No, druhá rada. Ja už... Tu som ti zariadil. Ale ja som si išiel pre tretiu radu. Nie, zober si druhú. Ale druhá tu není. Prvú. Ani prvá tam není, tak prvú som bral. Nebral, pozri sa. Čo? Však... Ale, brácho, ty si všetko pokazil zás. Tak ju tam vrať. Víš čo, tu máš darovanie. Tu motorku. Duška, ty si ju tam ako dal? Do tej prvej. Počkaj, ja sa jej ľahko zbavím. Tak. Tak to tam bugnem. Hop. Ty si... Choď. Nasedaj. Ešte chvíľu, ja. Zásadne, Martin, posledka, čo hovorím. počkaj. Poď naspäť, cúvaj. Ja som pri Granny. Idem rýchlo zavolať Granny. Granny, počúvaj ma teď. Kapri sa nechytajú. Granny, pošta. Počkaj, ja chcem ešte nasadnúť, počkaj. Nekaruj. Ja si ešte zakarovať. Počkaj, ešte raz chcem karovať. Zober si druhú. Zober si tu podvodnú. Zober si pod vodou. Dobre si ju, ja si je prvú. Nech si ju tam, ja ju nepotrebujem, ja si je pre druhú. Ale v tom, že obidve som zobral. Kde sú? Pod vodou. Jedna je pod vodou a druhú strčil do kanála.